Naučme sa v živote využívať matematické znamienka týkajúce sa násobenia a delenia. Platí, že rozložené trápenie je menšie trápenie a znásobená radosť je väčšia radosť. Kedy teda využiť násobenie? Keď druhá strana za nami príde a podelí sa s nami o pozitívnu správu, tak práve vtedy nás pozýva k tomu, aby sme danú správu vynásobili. Môžeme zareagovať konštruktívne, ihneď, aktívne a vtedy samotná emócia sa ešte zvýši. A to pri pozitívnych emóciách dáva logiku a zmysel. Ak však za nami príde osoba a zdieľa s nami negatívnu správu, tak vtedy platí, že rozložené trápenie je menšie trápenie. Mali by sme zapojiť naše uši, mali by sme vypočuť druhú stranu, vyhýbať sa poskytovaniu názoru, rady, psychoedukácii, zľahčeniu, zveličovaniu, skákaniu do reči, ale naopak mali by sme danú emóciu vydeliť. Ľudia často potrebujú najmä vypočutie, oporu a podporu. Preto v napätých situáciách poskytneme druhým ľuďom našu pozornosť, všímavosť a vypočutie. Tí ľudia, ktorí sa teda naučia v živote násobiť a zároveň aj deliť, sú tí ľudia, ktorí ľuďom pomáhajú znásobovať pozitívne emócie a deliť tie emócie, ktoré si doslova delenie aj zaslúžia.